Ak ste sa rozhodli pre kúpu škrečka, ale neviete, čo všetko obnáša starostlivosť o neho, tak dnešné video je určené práve pre vás. Moje meno je Jaja a som členkou internetového obchodu ABC Zoo. Škrečky sú roztomilé nenáročné zvieratka. Najvhodnejším domovom pre škrečka je klietka kvôli lepšiemu prúdeniu vzduchu s plastovým dnom pre lepšiu údržbu. Dôležité je aj sledovať rozmedzie mriežok. Pokiaľ chováte menšie typy škrečkov, ako je napríklad škrečok džungarský alebo robovský, tak rozmedzie mriežok by malo byť 5 až 6 mm. Pokiaľ chováte väčšie typy škrečkov, ako je napríklad škrečok sírsky, tak rozmedzie mriežok by malo byť okolo 10 mm. Veľkosť klietky určujeme na základe typu škrečka. Prvú vec, ktorú spravíme po kúpe klietky, je, že ju umyjeme teplou vodou. Dezinfekčné ani inak parfumované čistiace prostriedky nemusia vášmu miláčikovi robiť dobre. Umiestnenie klietky by malo zodpovedať niekoľkým zásadám. Škrečok potrebuje kľud, aby mohol nerušene odpočívať. Klietku nikdy nedávajte nad radiátor ani na priame slnko. Škodí im tiež prievan, keďže pri ňom môže váš miláčik veľmi ľahko nachladnúť. Treba dbať aj na ideálnu teplotu. Vyhovujúca je izbová teplota okolo 20 až 22 stupňov. A zda najvhodnejšou podstielkou pre škrečky sú neprašné hobliny, ktoré si viete zakúpiť aj v rôznych voňavých variáciách. Takisto si viete zakúpiť aj kukuričnú podstielku, ktorá je určená najmä pre dlhosrsté škrečky a veľmi dobre sa jej pach. Ďalším typom je jemný granulát, ktorý je bezprašný a je bez choroboplodných zárodkov. Je len na vás, aký typ podstielky si zvolíte. Hneď po zakúpení klietky odporúčam zaobstarať škrečkovi takýto záchod, na ktorý si veľmi ľahko zvykne. Toaletu umiestnite do rohu klietky, zabezpečí vám jednoduchšie a rýchlejšie čistenie. Stačí, ak naberiete znečistenú podstielku a vymeníte ju za novú pomocou lopatky. Na výber máte rôzne typy domčekov, ako napríklad drevený alebo plastový a už je len na vašom vkuse, čo sa vám viac pozdáva. Nezabudnite dvakrát do týždňa skontrolovať brlôštek kvôli pokazenému krmivu, ktoré si tam s radosťou škrečky schovávajú, plesne sú totižto životu nebezpečné. Najvhodnejšou voľbou, ako zabezpečiť pitný režim pre vášho miláčika, je napájačka, pretože z misky by sa voda mohla vyliať alebo znečistiť. Na výber máte buď plastovú alebo sklenenú napájačku. Každý deň je potrebné zabezpečiť škrečkovi výmenu vody za čerstvú, najlepšou voľbou bude, ak použijete octatú vodu. K nevyhnutnému vybaveniu patrí keramická miska, ktorá musí stáť na pevnom podklade. Zmes pre škrečky nájdete v špecializovaných obchodoch, doporučujem vákuovo balené kvôli zabezpečeniu čerstvosti. Škrečky si veľmi radi brúsia zúbky, zbožňujú špeciálne tyčinky z obilia a ovocia, avšak nezabúdajme, že tyčinka je len doplnok, je výdatná a kalorická, preto nemôže nahradiť bežnú stravu. Druhou alternatívou je minerálny kameň, ktorý je navyše zdrojom vápnika a ďalších minerálnych látok potrebných pre správny vývoj kostry. Obohatiť stravu škrečkovi môžete aj zeleninou, takisto ako aj ovocím, pozor však dávajte na postrekované ovocie, preto je potrebné ho dôkladne umyť pred konzumáciou. Škrečky si určite veľmi radi pochutia aj na konárikoch z ovocných stromov. Pozor však dávajte na okrasné stromy, ktoré sú často jedovaté. Krmivo podávajte raz denne, vždy večer, aby nevyschlo a aby nesplesnivelo. Škrečky milujú pohyb, sú to aktívni nezbedníci, preto je potrebné zabezpečiť im dostatok pohybu. Najosvedčenejšou hračkou je kolotoč. Škrečok v ňom dokáže pobehovať aj celú noc. Zakúpiť si ho viete v rôznych veľkostiach a takisto aj z rôzneho materiálu, ako napríklad z plastu alebo z kovu. Druhou alternatívou je beháci disk z umelej hmoty v tvare lietajúceho taniera. Tanier sa otáča obojstranne, má protišmikový povrch, hladký chod a v neposlednom rade nízku hlučnosť. Škrečky sú malé neposedy, ktoré majú radi tunely a skríše. Zaobstarať im môžete aj takýto jednoduchý drevený tunel.
No a môj malý tip na záver, nevyhadzujte rolku toaletného papiera, spravte z nej tunel a váš miláčik sa určite z tejto jednoduchej a nenáročnej hračky poteší. Ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte mi ich písať dole do komentárov a ja vám na ne veľmi rada zodpoviem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri nasledujúcom videu. Ahojte!